Viete, ja som nepočul, že by sme sa vadili ako štvorkoalícia, že ja odchádzam z vlády, lebo... Pochválený buď Ježiš Kristus. Zdravím vás pekne, deti. Dnes máme veľkú nedeľu, ktorá sa volá Kvetná. A touto nedeľou začíname veľký týždeň, alebo svätý týždeň, taký najdôležitejší. Prečo? Pretože budeme oslavovať tú najväčšiu Ježišovu lásku. Keď Ježiš vstúpil do Jeruzalema na tú kvetnú nedeľu a potom vieme, že sa to vlastne nám ukázal tú najväčšiu lásku aj vtedy, keď za nás obetoval život na kríži, ale vstal z mŕtvych. A toto budeme oslovať celý tento týždeň dnešnou nedeľou, ktorá sa volá Kvetná, tak si prečítame najprv to evanjelium také vstupné, aby sme aj my tak sa preniesli do toho Jeruzalema, keď Pán Ježiš prichádzal, a možno si povedali, čo nám to chce povedať aj dnes, čo nám chce povedať aj Ježiš. Tak je to z Evanjelia podľa Marka. Keď sa blížili k Jeruzalému, Betfage a Betánii pri Olivovej hore, poslal dvoch učeníkov a povedal im, choďte do dediny, čo je pred vami. A len čo do nej vojdete, nájdete priviazané osliadko, na ktorom ešte nejaký človek nesedel. Odviažte ho a privedte. A keby vám niekto hovoril, čo to robíte, povedzte, Pán ho potrebuje a hneď ho zasa sem vráti. Oni odišli a naraz cestí našli osliadko priviazané vonku pri bráne i odviazali ho. Niektorí z tých, čo tam stáli, im vraveli, čo to robíte, prečo odviazujete osliadko. Oni im povedali, ako im kázal Ježiš a nechali ich. Osliadko priviedli k Ježišovi, pokladli naň svoje plášte a on si naň sadol. Mnohí prestierali na cestu svoje plášte, iní zasa zelené ratolesti, čo narezali v poli. A tí, čo išli pred ním, aj tí, čo išli za ním, volali Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Požehnané kráľovstvo nášho otca Dávida, ktoré prichádza. Hosana na výsostiach. Takže deti, toto evanjelium nám hovorí o tom, ako Pán Ježiš vstupoval do toho Jeruzalema a tí, ktorí mu uverili, že je naozaj Boží syn, že je Mesiáš, tak ho vítali. Hovorí sa, že tam bolo aj veľa detí,
ktoré Ježišovi prinášali kladli tie plášte na cestu a prinášali také konáriky rozkvitnuté, olivové ratolesti alebo palmy. A preto sa táto nedeľa volá kvetná. Že tie deti prinášali, aj ľudia prinášali kvety, kvetami vítali Pána Ježiša. Tak je krásne, že aj vy deti, ktorí ste sa zapojili do tejto aktivitky, táto trňová koruna alebo koruna Ježišovej lásky, ktorú každú nedeľu sme ozdobovali ďalšími kvetmi, ktoré nám pripomínali aj tú Božiu lásku, a ktorú nám Pán Boh prejavil tým, že nám ukázal tú správnu cestu podľa desatora Božích prikázaní. No a ďakujem všetkým, ktorí ste nám poslali aj svoje fotografie vašich týchto korún alebo týchto kvietkov, ktoré ste zbierali, tak tu sú pred oltárom. A tak je to veľmi pekné, že tak ako tie deti v tom Jeruzaleme, každý niečo iné priniesol, iný kvietok, inú ratolesť, iný konárik, tak aj vy ste takto vymýšľali a každý ste si urobili nejakú tú svoju korunu. Verím, že aj tie deti, ktoré ste to neurobili, a že ste urobili nejaké dobré skutky z lásky k Pánu Ježišovi, ktorému sme tak pripravili cestu. Tak táto nedeľa má byť takou nedeľou takej radosti, že prichádza náš záchranca, spasiteľ. V Evanjeliu sa čítalo, že Ježiš prišiel do toho Jeruzalema nie ako kráľ na nejakom koni s nejakým oštepom, štítom, brnením, ale prišiel na osliadku, na takom pokornom zvieratku a prichádzal ako kráľ pokoja. Nie ako ten, ktorý ako bojovník, ktorý ide druhých zničiť, ale ten, ktorý pokorne chcel ukázať najväčšiu lásku. Takto to predpovedali proroci, že Mesiáš, ten záchranca, kráľ pokoja, príde skromne na osliadku. A pre nás je to tiež taká výzva, ako nasledovať Pána Ježiša, takej skromnosti. Postupne toto pôstne obdobie sme si hovorili o desatorove Boží prikázaní a dnes vlastne nám zostalo ešte jedno, to posledné, a to je 8. Božie prikázanie, znie: nepririekneš krivého svedectva proti svojmu blížnemu. To znamená, nebudeš klamať, budeš žiť v pravde. Čo znamená toto prikázanie, odporúčanie alebo dôležité upozornenie od Pána Boha. A nám hovorí, že naozaj máme žiť v pravde, že klamstvo vždy sa otočí aj proti nám, aj proti druhým. Nebudeš krivo svedčiť. No, možno si tak máme spomínať, že aj tieto kvietky znamenajú, že sme urobili nejaký dobrý skutok, že sme sa snažili žiť podľa tých prikázaní. Ale nezabudneme na to, že pod týmito kvietkami je tá trňová koruna. Že častokrát je to také nedodržanie toho prikázania, že sme nežili podľa neho, koľkokrát sme klamali, koľkokrát sme na druhých možno žalovali. To je tiež proti tomuto Božiemu prikázaniu. Pretože máme žiť v pravde, aj o druhých máme hovoriť pravdu, ale s láskou. Tak ako žiť toto prikázanie, nepriekneš krivého svedectva proti svojmu blížnemu, znamená neklamať, hovoriť pravdu, ale hovoriť ju tam, kde nám ide o dobro. A zastať sa tých, ktorých druhí odsudzujú, ktorých druhí odsúvajú, kde si na okraji, ktorých nespravodlivo odsudzujú. Pán Ježiš práve slávnostne vstúpil do Jeruzalema, ale o pár dní žiaľ Pána Ježiša odsúdili na smrť a mnoho ľudí, nevieme, či aj tí, ktorí ho vítali, nakoniec hovorili, ukrižuj ho, lebo neuverili Ježišovi. A nechali sa zviesť tými klamstvami o Ježišovi, že Ježiš je falošný prorok, že to nie je ten správny, ktorého čakáme,
lebo on nie je taký mocný, ako sme si ho predstavovali, a začali na Ježiša mnohí falošne hovoriť, obviňovať ho. A nakoniec pán Ježiš, ako sa zachoval, vedel, že pravda zvíťazí, že aj on musí priniesť aj tú obetu za túto pravdu. A pokorne prijíma aj to odsúdenie, hoci sa aj bráni. Vie sa aj obrániť, keď ho pred Pilátom, teda pred tvojou veľradou, keď ho odsúdili, keď ho ten vojak búchol po tvári, teda Ježiš hovorí, prečo ma biješ, keď som hovoril pravdu? Ale nebojuje s druhými. Takže to 8. Božie prikázanie znamená, že máme hovoriť pravdu, máme aj druhých obraňovať. A možno častokrát sa u malých detí tak stáva, že na druhých žalujú. A niekto si povie, že teda hovorím pravdu o tom druhom. A niekedy aj dospelí veľa hovoria o druhých, veď to je pravda, a šuškajú si poza chrbát o druhom, o jeho chybách. A toto zase nie je správne, pretože je to tiež proti tomu Božiemu prikázaniu. Pretože prikázanie nebudeš krivo svedčiť znamená, a budeš mať lásku k tomu druhému človeku. Že aj keď niečo urobil zlé, tak ak mu chcem pomôcť, tak budem upozorním jeho, alebo poviem to druhým, ale chcem jeho dobro, aby sa zmenil, že nebudem na neho žalovať len preto, aby ho potrestali, ale vtedy, keď vidím, že sa robí zlo a chcem, aby to zlo skončilo a aby to zlo sa nešírilo, tak vtedy to nie je žalovanie, ale to z lásky k tomu druhému, ale možno aj súrodencom, tak upozorníme rodičov, hej, ale chceme dobro. Takže dôležité je, či chceme dobro, alebo nie. Takže toto je to posledné 8. Božie prikázanie. Tak ja tú ružičku tam dám do tohto, na tú trňovú korunu, ale nezabudnime tento týždeň, že Pán Ježiš naozaj za všetky naše hriechy niesol aj kríž, niesol odsúdenie a pomohol nám zvíťaziť. Ak ho chceme nasledovať, tak ho máme nasledovať nie iba vtedy, keď ho oslavujú a keď ho prichádzal do Jeruzalema, ale máme zostať pri ňom aj vtedy, keď je to ťažšie, keď aj za pravdu musíme niečo zniesť, ak aj niečo sa snažíme a druhí nás nepochvália. Aj vtedy Pán Ježiš je pri nás. Takže tento týždeň, veľký týždeň, nezabudnem na to, že Pán Ježiš za nás trpel, ale prejavil nám najväčšiu lásku práve tým, že za nás obetoval svoj život. Tak vás, deti, pozývame dnes aj počas svätej omše, požehnáme aj tie bahniatka, ktoré sú nás tými kvietkami prvými, ktoré rastú ratolestiami. A potom počas evanjelia, teda sa nebude čítať evanjelium, dnes sa bude spievať práve o tom Ježišovom umúčení, utrpení. A v tomto veľkom týždni na Zelený štvrtok si pripomenieme, ako Pán Ježiš pri poslednej večeri umýval apoštolom nohy, ako ustanovil sviatosť oltárnu, teda svätú omšu, ako sa daroval svoje telo a krv pre nás, najmä deti, ktoré sa chystáte na prvé sväté príjmanie, nezabudnite, práve Zelený štvrtok je o tom, ako Pán Ježiš sa rozhodol, že chce, aby sme ho potom prijímali v Eucharistii, v svätom príjmaní. A na Veľký piatok si pripomenieme Ježišovo utrpenie a smrť a počas soboty, aj tu pred oltárom, zase bude taká socha Pána Ježiša, ktorý je akoby v hrobe, tak máme tu prísť, možno aspoň tak virtuálne, cez internet, sa pozrieť, pomodliť a poďakovať Ježišovi, že za nás dal život. A na budúcu nedeľu budeme oslavovať to Ježišovo víťazstvo pravdy, víťazstvo jeho lásky, keď Ježiš stal z mŕtvych. A aby sme to naozaj s radosťou prežili, nezabudnime Ježišovi sa priznať pravdivo aj z toho, čo sme robili zlé, a poprosiť jeho odpustenie, aby sme naozaj takto pekne prežili aj tento veľký svätý týždeň. Pochválený buď Ježiš Kristus.